Ešte nie sme všetci v cieli, ale bol to krásny zápas a ja som si zazdil veľmi dobre. Fakt ide sa veľmi, veľmi rýchlo, je tu super konkurencia a ja verím, že tie výsledky budú v tisícinách, v desatinách sekundy. Uvidím, ako to nakoniec dopadne, ale mám dojem, že zatiaľ, ako som v autách prvý. Počúvaj, Igor, ale ty si dal už v prvej jazde, si dal 3 sekundy zo svojho minuloročného času, ktorý bol rekord. Áno, áno, z minuloročného rekordu som dal dole 3 sekundy a uvidíme, kto teraz prekoná ešte tento, lebo ešte máme pred sebou zajtrajší deň. Žiada sa mi dodať, že dnes boli niekoľkokrát pokorené vlády. Thank you.
Preskočil ma Cvrček, urobil super čas, ale trošku ja som maličký problém, musím povedať, mám. Idem na jedných pneumatikách, lebo totiž to sme pneumatiky objednali, ale nedošli. A na jedných pneumatikách ísť takúto jazdu sa nedá, a to čím ďalej by bolo horšie. Konkurencia mala viac pneumatik, ukázalo sa to. Ja som mal v pláne ísť 54, lebo som 54 ročník, tak som mal v pláne ísť 54, ale vôbec mi nevadí, že je uísiel Cvrček, aj keď je ročník 89.